Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na FOTBALNETRADIČNE.TV Dnes si ukážeme ako vyzeral tým Manchester City pred príchodom Sheikha Mancúra. Pohodlne sa usadte a ideme na to. už je to vyše 10 rokov, čo Mansour bin Zayed bin Sultan bin Zayed bin Khalifa al Nahyan, alebo ak chcete tak len Sheikh Mansour, prevzal kontrolu nad Manchesterom City. Celé prevzatie klubu bolo dokončené 1.9.2008 a ako všetci dobre vieme, od tej doby napumpoval do klubu obrovské množstvo ropných dolárov. Vytvoril jedno z najsilnejších mústiev na svete, spôsobom, ktorý často fanúšikom príliš nevonia, ale konec koncom je to jedno. City je na vrchole. Bodka. Manchester City však nebol stále najlepší. Nehral najkrajší futbal a nie to ešte Ligu majstrov. Ale to takisto vieme. Išlo o tým, ktorý sa pohyboval v spodných priečkách ligovej tabuľky a boli doby, kedy aj zostúpil do nižšej ligy. Áno, bolo aj to. Ako však vyzeral posledný tým, ktorý si zahral pred šejkom Mansúrom? Práve o tom bude dnešné video. Pozrieme sa na to, ako sa kariéra týchto hráčov vyvíjala, uvidíme koľky hráči ostali a ako dlho, koľky odišli i hneď No a nájdeme tu aj nejakého súčasného hráča City? Sami uvidíte. Tak ako už bolo povedané, Sheikh Mansour prevzal oficiálne klub 1. septembra 2008 a ešte v ten deň stihol oficiálne prebehnúť prestup Robiňa z Realu Madridu Manchesteru City. Deň pred príchodom Robiňa, respektíve pred prevzatím klubu, odohral Manchester City zápas so Sunderlandom, nad ktorým zvýťazil v pomere 3-0. Solidné víťazstvo. To však hral v týme? Budete prekvapení. Joe Hart. Áno, tento anglický bránkar bol súčasťou Manchester City ešte pred príchodom Sheika Mansúra. Do City prišiel už v roku 2006 ako bránkar s obrovským potenciálom a prakticky až do roku 2016 bol stále jednotkou klubu. Prežil tak všetky úvodné 100 miliónové nákupy arabského šejka. V sezóne 2009-2010 si ešte odskočil hosťovať do Birminghamu, no inak bol stále číslom 1 až do sezóny 2016, kedy ho takmer okamžite nahradil Pep Guardiola Claudion Bravom a anglickému brankárovi neostávalo nič iné, len odísť hosťovať do Turína, kde sa však s úspechom nestretol, rovnako mu tak nevyšlo ani ďalšie hosťovanie vo West a až pre touto sezónou Joe Hart de definitívne rozviazal kontrakt zo City, keď prestúpil do Barnley, takmer 10 rokov od prezatia klubu. Čo myslíte, dá sa Joe Hart považovať za legendu Manchester City? Píšte do komentárov. Vedrančor Luka Zápas so Sunderlandom bol pre chorvátskeho beka alebo Stopera, tým vôbec posledným zápasom za Manchester City. Takže Čorluka si svojho nového arabského majiteľa veru neužil. Ešte v ten istý deň, ako prevzal klub mancúr Čorluka odišiel do Tottenhamu, ktorého súčasťou bol až do roku 2012. Od tohto roku je naopak súčasťou lokomotívu Moskva, áno, stále je súčasťou, Čorlukov je len 32 rokov, to by som ani nepovedal, a stále aktívne hráva v Rusku. Mike Richards Spomínajte si na túto horu svalov. Mala to byť Legenda City, odchovanec, obrovský talent. Už v 18 rokoch hrával za anglickú reprezentáciu, takže bol najmladším obrancom, aký kedy nastúpil za Albion. Áno, aj on nastúpil v spomínanom zápase proti Sunderlandu v roku 2008, avšak jeho kariéra sa vyvíjala trošku inak ako mala. V City síce bol až do roku 2015, ale nekonečné množstvo zranení a Pablo Zabaleta z neho nikdy neurobili hráča, akým sa predpovedalo. Po odchode zo City zamieril do Astonville, kde ešte aktuálne pôsobí. Veru, Richards to nezabalil, veď má stále len 30 rokov. za 3 roky odohral za birminghamský celok len 26 zápasov a tak nie je divu, že som zostal v šoku, že on je stále ešte aktívny futbalista. Richards dostáva plat na úrovni 30 tisíc libier a zmluvu má do konca leta 2009. Krásny to život, krásny to biznis pre Astonville. Richard Dunn. Áno, aj tento írsky futbalista kedy si hrával za City a celkom sa mu aj darilo. Veď v rokoch 2005 až 2008 sa vždy stal hráčom roka. No ani tomu nepomohlo a v City skončil po sezóne 2008-2009 a to aj napriek faktu, že v tomto ročníku odohral 47 zápasov, bol kapitánom a mal zmluvu do roku 2012. No nákupy Leskota, Kolatúreho si vyžedali svoju daň, takže Richard Dunn bol ďalším hráčom, ktorý neprešiel sitom nového projektu Manchester City. Po odchode zo City zamieril dan do Aston v ktorej strávil 4 roky a následne v roku 2013 sa pripojil k vtedy ambicioznému projektu QPR, ktoré kupovalo staré hviezdy, dávalo im kvalitné peniaze a stejne nič nevyhrali. Richard Dan po dvojročnom pôsobení v londýnskom celku ukončil kariéru. Michael Ball. Tohto anglického beka možno už poznať nebudete, alebo ste si, si práve povedali, a jasné, aj ten tu niekedy bol. Anglický Beck prišiel do City v roku 2007 z PSV Eindhoven, no v City skončil už ichne na konci sezóny 2008-2009 a to si ešte v januári 2009 zničil koleno a bol klubom dokonca prepustený. Celkovo po tomto zranení odohral už len 3 zápasy za Leicester, kedy sa skúšal vrátiť, žiaľ neúspešne. Aj takýto je život. Poďme ale ďalej. Steven Ireland A ďalšie známe meno. Ireland bol súčasťou Manchester City od svojich 18 rokov, presnejšie od roku 2005, takže dávno pred prevzatím klubu s Mansúrom. Postupne sa vypracoval na stabilného člena týmu a v nami spomínanom zápase so Sunderlandom dokonca aj skóroval. Ireland vydržal úvodný príchod hráčov a po sezóne 2008-2009 bol dokonca vyhlásený za najlepšieho hráča Manchesteru City. S vyhadzovou Marka Júsa a príchodom Manciniho, ktorý preferoval iných hráčov, skončila aj púť Irelanda v City. V sezóne 2011 odišiel do Astonville ako súčasť obchodu za Jamesa Milnera. Počas pôsobenia v Astonville hostoval v Newcastle, v roku 2014 obnovil spoluprácu v Stoke City s Markom Hughesom, no a v aktuálnej sezóne sa upísal Boltonu. Dietmar Hamann. Ďalšie zaujímavé meno. Áno, aj tento defenzívny záložník bol súčasťou Manchesteru City. Odvolanec Bayernu Mníchov, ktorý strávil aj 7 rokov v Liverpoole, prišiel do Manchesteru City v roku 2006. Do sezóny 2008-2009 vstúpil už ako 35 ročný a tak nie je divu, že v novom projekte, ktorý vznikol v Manchestri nemal miesto a už po sezóne opustil klub a dokonca na rok skončil s futbalom úplne. V roku 2010 podpísal zmluvu s MK Dons a stal sa hrajúcim trénerom, neskôr bol prvým trénerom v Leicesteri, manažérom Stockportu a v súčasnosti je to futbalový expert. Michael Johnson Mal 20 rokov a už hrával v Premier League. Niekdajší obrovský talent anglického futbalu taktiež nastúpil do tohto zápasu. Za City debutoval už ako 18 ročný a tak nie je divu, že sa okolo neho urobil poriadny hype. Ako sa neskôr ukázalo, išlo skutočne len o hype, opäť zranenia, ale aj psychické problémy Johnsona spôsobili, že svoj potenciál nikdy nenaplnil. V City síce vydržal až do roku 2012, no odohral za tých 6 rokov od debutu len 45 zápasov. V sezóne 11-12 ešte hosťoval v Lestri, tam odohral len 9 zápasov a s futbalom po tomto ročníku navždy skončil vo veku len 24 rokov. V januári 2015 si otvoril svoju vlastnú spoločnosť pracujúcu s nehnuteľnosťami. Stále mal len 30 rokov. Vincent company. Konečne sme sa dočkali a stále tu máme aktuálneho člena kádru Manchester City a tu už o spojení slov Manchester City a legenda nepochybujem. Áno, kompány je legendou Manchester City. Súčasťou klubu je od augusta 2008, čiže oficiálne prišiel ešte pred šejkom Mansúrom a vydržal doteraz. Navyše sa stal aj kapitánom klubu. City priviedol k trofejám, o ktorých by niekedy mohli len snívať. Pre niekoho možno zvláštne, že som tohto stopera nepredstavil skôr, no nedávalo by to zmysel, keďže kompany pod Hughesom nastupoval ako stredný záložník, čo môže vyznieť dosť komicky. No, bolo to tak. Otázka pre vás. Je pre vás kompany legendou City? Píšte do komentárov, za mňa určite áno. Sean Wright Phillips Myslím si, že tu nebude veľa ľudí, ktorí by si tohto krydelníka nepamätali. Na mládežníckej úrovni začal v Nottinghame a neskôr práve v Manchester City. Potom odišiel do Chelsea, aby sa pred nami tak často spomínanou sezónou opäť vrátil do City. V zápase so Sunderlandom strelil práve Sean Wright Phillips 2 góly. Celkovo odohral za City 256 zápasov, strelil 44 gólov a pridal 20 asistencií. Počas druhého pôsobenia na Etihad Stadium vydržal až do sezóny 2011, kedy prestúpil do QPR. Na sklonku kariéry si ešte zahral v USA. Jo. Posledným hráčom, ktorý nastúpil v základe Manchesteru City, bol brazílsky útočník Jo. Ten prišiel do City z CSKA Moskva ako kvalitný útočník, no v anglickej lige teda veľkú dieru neurobil, a to ešte dodám, že Jo odohral aj 20 zápasov za Brazíliu. V City vydržal dokopy len 2 roky, z toho rok hosťoval najprv v Evertonie a potom v Galatasaray. Celkovo je žo svetobežcom a okrem spomínaných krajín hrával Jo aj v rodnej Brazílii, Arabských Emirátoch, Číne a aktuálne hráva v Japonsku a stále mu je len 31 rokov. Do tohto zápasu nastúpili ako striedajúci hráči aj Tal ben Haim, nie ten, ktorý hráva aktuálne v Sparte, taktiež Gelson Fernández alebo možno známejší Elano. Ako môžeme vidieť, nie veľa hráčov, ktorí prišli pred Sheikom Mansúrom, vydržalo nápor nových hráčov, ktorých si vyžiadali manažéry, no a zaplakeť ich nebol problém. Čo myslíte? Na akých miestach by sa pohyboval Manchester City, ak by ho nikdy nekúpil Sheik Mansúr? Píšte do komentárov. Zároveň sa vyjadrite, či sa vám podobná rubrika páči a či v nej mám pokračovať. Kľudne dajte tipy. Toto video si pre vás pripravil Vilko spolu s grafikom vášom. Vidíme sa v ďalšom videu na Fotbal TV. Nazdar!